Čo ľudia, vítam vás spolupriečne. Dneska tu máme video z Minecraftu, ale dneska si nezahráme normálny Minecraft, dneska si zahráme modpack crafting, že som si hodil can opener. Všimni si, že mám toto pekne, krásne oblečiek. Jo, Mr. Pulmesk, tak to je žarabi, nechcem to. Ty tam zostaneš. Nie, to nedáva žiadny damage. OK. Keď máme nejakú pálku. Áno, OK, môžeme aj sejmuť a tam si tvoje tie looty. Jo, multitoy. Tu to je hrozne dobrá vec, aj to dáva damage celkom fajn. Tak poď, teraz. Dobre. Je dole. Jo, aj cheat. A Dr. Clothing, OK. Clothing dám zatiaľ preč. Ty nepotrebujem ešte. Tam je tak hrozne veľa tých zombíkov, rýchlo zdrám sa. No jasne. Dobre, sedem som ho. Zatiaľ som zatiaľ len dvoch zombíkov. Akože zatiaľ. Teraz čo hrám? Zatiaľ mi to bolo viacej oveľa. No pomoc. No to to nie, to zdrám. Ty kokso, to bolo jaké prepadnutie. Choď preč, odíď. Dobre. OK, pripraviť sa a ideme. Zdráme. Jo, ale mám raspberries, to je pecka. No a... Tak. No. OK, takže teraz zdali sme ten zombíkov, ja si otvorím, jo, jasne. To musím crafting, poď šup, otvorím, aj toto otvorím, nebudem šup, no. Koľko dáva damage, aký durability 69, 40 a 16, tak určite je väčší damage, ale durability menšie, ok, poďme do neho, tu máš, dobre. Ja dáme si raspberry, lebo akože nič nemám, dám si ešte jednu aj konzervu, akože hrozne sa to jedlo míne rýchlo. No dobré, dajme čakať. No. OK, to je hrozne rýchlo, som zabil tých zombíkov, 5 zombíkov, lebo teraz sú oveľa silnejší, než bývali. Poď. A ešte critical. Dobre, mám ho. Ja už si dám zombíci dole a môžeme ísť ďalej. Musí, ale už akože vôbec žiadne tie looty, tak to je na nič. Dobre, critical, to má šťastie. Ja radšej idem, ako musím bežať až. Jo, military, pozrieme sa, to je myslím, že F3, tam niečo je, ale... Ok, mačka, mám sradnice. Tak to som úplne nejdem hľadať. To je zase zombík. No ty kokos. Nie, ja to môžem otvoriť, to niekto má postavené. Nie, teraz nie. Ešte nie. Ne, mám si čím to. To je človek. Mandáš rýchlo. Nie, nechcem. Kokos, zabijú ma. No, zabili ma, jasné. Ne, what? Ako
ako niekto môže zabúť na spavne, to je iného. Keď tam máš nejaké veci, to by bolo pecka. No, good luck, díky, tak ešte raz. Som sme niekoho domnič. Bloknuté. Tak ako tu získajú drevo, keď sa to nedá. Ťažíte, dobre. Nevadí. No, vadí vlastne. Ale viem, že ten vrtuľník, tam je hrozne veľa zbraní, kebyže vyzabíja on nám tých zombíkov a tak by to bolo oveľa lepšie nájdené. Teraz niečo treba nájsť, takže poďme po chodníku. Wow, nie, to. Tak to nedám. Rýchlejšie. No ja sa ešte zombie ďalší noč. Ne, áno, som v tej dedinke, takže viem, kde mám svoju mŕtvolu. Lebo pôjdeme tam a tam je vrtuľník. Čo znamená, že OK. Ja som groby. Kanad. Tu, no. Jedlo. Ďalšie jedlo. Dobre. Nič iné. Zbraň chceme, zbraň. Ne, to je ešte dokonca empty. Teda nič, to vyhodíme. Takto, jo. Jo, zbraň. Máme jednu pickaxe, ešte tu máme. To skúsime dať. No, tak to som mohol spraviť aj skôr. Tak toto by zastaví krvácanie, mohol by som sa naozaj zdržovať. Ja tak poďme tam, tieto, no ešte by som musel rýchlo vybral by som tieto domčeky. Keďže teraz tu žiadneho zombíka sa... What? Can opener, to sa zíde a... Zatiaľ nič dobré, ty sa... Mám krompáč, zbrane budú len pri vrtuľníku, čo je logické, lebo je to vojenský vrtuľník a majú tam aj tie konkrétnejšie looty. OK, gel soda, zatiaľ nič. Canned beans. OK, tu ešte beep soda, OK. Toto musíme získať vodu, aby sme to očistili, ale čo je dobré, získajme to tu, to je celkom... To je pecka cicha. Jo, tak. A ešte otvoríme aj toto, však prečo nie? A toto, a ešte, aha, už mám jednu. Tak, a tak. No, len jednu otvorím s tým. Jednu konzervu. Dobre, poviem. Keby tak čo... nie, tam nejdeme tým smerom. Prečo, čaute. Dobré. Jo, candy bar, to je tiež dobré. Jedlo. Fúha, vôbec žiadne, ako mám krompáč, ako má to 210 durability na 10 damage, no to je pecka. OK, krompáč je hrozne dobrý, som zistil práve. Ako headshot je vždycky na damage. To... nie je šanca. A toto je zbraň, dobre, takže máme dve. Čo je to? Táto helmet. No a... išiel by som k vrtuľníku. No a... Dobre, už viem kadiaľ. Tam presne. Idem dobrým smerom. Jo. Najem sa, aby som mohol bežať. A... ja radšej dám do ruky, lebo... Teraz kebyže mám taký... čaute chlapci, ja tu... Ja si nevšímajte, ja nie som vôbec, ja som zombík, jak by... Jo, dobre. Som blízko vrtuľníku, akože ten vrtuľník, tam je to zamorené zombíkmi, jak ste videli. Čo znamená? Voda. Áno, to potrebujeme. No. Aj Dirty Rex vlastne môžeme umyť vo vode. Čo je toto? Tak počkej, to sme troška inde. No tak si dobre radšej minus pick. No a teraz dúfam. Jo, jasne! Tu viem, neviem, že ak ste videli moje staršie videá z Walking Dead, či z Walking Dead, tak
Tu som bol. Zase toto. Ja som vlastne na tomto číslo, na tomto serveri už hral. A... tu zatiaľ... Ako môže... Jo! Dobre, pištol, ale náboje. Nemáme. Jo, poďme k vode, keď sme už tu, naberiem sa, napijem sa. Jo, napijem sa rovno. Naberiem si vodu. Očistím a pecka. Jo, water soda, dobre. Tak máme takto zatiaľ. Náboje by mohli padnúť radšej do tej milk kartón. A plný, výborné, koľko to? 8 water, to je pecka. Mám pocit, že tam hore bolo lepšie určite. No očividne tu nič není, what? Dole sú tie biele, ale iba. Je šťastie. Ten, nevadí. Neotrávi nás tomu ani toto. Ten Apple. Ja viem, že to nie je bojové. Musím to... Ale... pridáva to aj z... Nemám náboje, to je škoda. Hej. Nemám nábojov. No. Jo, Steelbed, to je dobré. To je ďalšia zbraň, ale ako máme... 780, tak ten pickaxe je oveľa lepší. Ale tak až zatiaľ... A tam som to aj poďme. Poďme ich rozbiť. Čože? To je jaký damage dal? Už to je jeden z tých veľmi silných zombíkov. Ale nie. Stavím krácanie. Čože? Je dobré. Ty kokso, musím sa ich vyliečiť. No dobre, toto radšej ono umiem. Ježiš, rýchlo do vody a preplávam na druhú stranu, dámy a páni, lebo wow, to bol damage, wow. No. Dobre. Počkej, stáďal sme prišli ešte na pláž. No. No poďme. A sme to ulepšili, okej. Ako fúha, to bolo... Lebo tu niektorí zombíci, teď v tom novom update, nie sú takí ako boli predtým, že všetci boli rovnakí, niektorí boli maximálne tak rýchlejší, mali troška viac životov. Teraz tu prijali dva druhy veľmi zákerných zombí. Nikdy neviete, ako vyzerajú. Môžu byť vyzerať ako ostatní, ale najčastejšie je to ten, ktorý sme videli. Ja tu je mŕtvola, tak vyprovodám. Poď sem. Je z veci. Jedlo, pecka, to potrebujeme. No. Som si zabili žiadneho zombíka. Keď hrám doma. Tak poďme tam. A zostali som v vrtuľníku, to je škoda. Takže vrtuľník je asi na druhej strane. Tak. No poďal. Vidím si tu helm už mám, ale to je škoda. To sú... Queen Rex. Dobre. Jo. Tam je zombík. Tak to je super. Namiesto toho, aby tam bol konečne nejaké veci. Zombík. Dobre, najem sa. Dáme si pickles, neviem čo to znamená. Ale živám znova. Čiže to sú... Aha, pozor! Nejesť kontaminované. Kontaminované, takže to nejeme. Tvorme si ich, dobre. Rice bag. Dobre, rýchlo hore. To je zombík. Dobre. To je viac zombíkov. Ježiš, ten je rýchly, nie. No ale, áno, späť k tým novinkám.
okrem týchto zákerených zombíkov je tu jeden ešte zákernejší. To nie je to zombie, je to duch, pozor, je to jediné iné ako zombie. Aj taký čierny duch, a než to bude nová séria, no než nová, pokračovanie v podstate. A tento zákerný zombík. OK. Wow, tento je hrozný. Jo, dobre, ale padol z neho loot. No, dobre. Bravo loot, jež, to bolo šťastie, že mal ten pickaxe. Dobre, tam je hrozný veľa zombie, tak poďme o tom. No. Tak to je taký čierny duch, ktorý nemá nohy. A je tak príčinný silný, že keď do nás zarazí, berie vám 3/4 života, hej. Zoberie vám len tak na jednu ranu. Zoberieme si loot. Jo, nič moc. Proste úplne život vám. Jo, zbraň zíde sa určite. Green, neviem. To stojí hovadie, to nechcem. Poviazujem tie veci, ktoré nechcem. Nič mi nepridávajú, tak je zbytočné ich mať, keď sú niektoré pekné. Ale ja ich radšej vyhadím. No. A on ešte zatiaľ on sa väčšinou v mestách vyskytuje. A to je dedinka, to je šťastie, lebo to keď stretneme. Ó, brutačka! To je pecka! Okej, to vidíme, že čo nám bude hodiť. Nič určite budú, dobre, nevadí. Tam nič, proste, no akože. Jo, opened. Jo, ja som ešte, no ešte, koľko, toto mi hrozne veľa, 9. Tak to 1, 2, 3, 4, 5, 6, no tak to ešte. Aha, no dobre, snáď aspoň títo budú normálni. Wow, ten bol celkom dosť HPčko, aj ten mal dosť, no dobre. Tretí zombík je mŕtvý náš a ja by som vošiel semka, zavrel sa tu, pozbieral tieto a už by som šiel inde. Ja by som šiel k tomu vrtuľníku, lenže nie, to je nabustovaný, to rýchlo bežať. Nič nepomôže, len bežať. A nemôžeme sa hlavne zaseknúť teraz. No a tady to by to malo byť k vrtuľníku. Uvedím, že nie za mňa už. Moje. Wow, dobre. No. Fú, ale to bolo teraz šťastie. Okej. Jo, a môžeme sa vlastne pomaly napiť a tu si privede. Kde som zase sa dostal? Ty kokos, to ako... Áno, tu sme boli, to si pamätám. Musím pôjdem po obvode tuto tejto hory a snaď sa dostanem k vrtuľníku, ale to bude na druhý diel a čus.